Stretli sme sa tu v tomto našom improvizovanom štúdiu, aby sme sa porozprávali o tebe a o tvojej umeleckej, ale aj spisovateľskej tvorbe. Ja ťa poznám veľmi dobre, sme spočítali, že viac ako 30 rokov, takže by som ťa trochu mohla aj predstaviť. Dnes sa budeme rozprávať s akademickým maliarom Stanislavom Lajdom, žilinským umelcom, výtvarníkom, reštaurátorom, ktorý sa venuje aj vlastnej tvorbe, si pomerne známy a úspešný ilustrátor, ale tvoja taká najväčšia srdcovka, si myslím, je tvorba Leonarda da Vinciho, jeho tvorba, jeho diela, jeho štúdium, jeho diela a aj ty sám si v mnohých svojich voľných veciach reagoval na jeho diela, si ho rôznym spôsobom parafrázoval, ale nakoniec si sa najviac asi venoval jeho veľmi známemu a často spomínanému dielu Posledná večera. Mohol by si nám trošku priblížiť, čím ťa vlastne samotný Leonardo a jeho tvorba zaujali? Je to dosť zložitá vec, nad ktorou celý život rozmýšľam. Lebo stalo sa to niekedy v období, keď som mal 10 rokov. To je to obdobie, keď človek žije skôr dobrodružnými knižkami a filmami. Zrazu mi starý otec podal malú fotečku čierno-bielu Poslednej večere. Mňa tá fotečka tak zaujala, ja si to dodnes neviem vysvetliť, čím to bolo, že vzniká nejaká láska na celý život. Odvtedy som sledoval, keď som bol niekde na návšteve, na stenách, či nemajú nejakým spôsobom tento námet zobrazený. Písal som si, u koho som ho videl, písal som si rozdiely rôzne na tých apoštoloch, kde sa to zhoduje, kde sa to rozchádza. Vlastne nikdy v živote ma to už neopustilo. A čím viac som o tom vedel, tak tým viac ma to priťahovalo, až som vlastne išiel študovať reštaurovanie malbu.